Takže, čaute rockery a rockerky, takže vítajte u Shakes and Fidget. Túto hru som vám už spomínala, že je to veľmi dobrá hra a je to super, takže vrhneme sa do toho. Takže ja mám level 4, mám čapicu, župan, rukavice, sandále, magickú palicu, tuto. Potom mám náhrdelník hríbový, 2 curatosti a má zdravie 3, šnúra, potom mám šnúru, tam má pancier 2, potom čapica, tam má pancier 5, inteligenciu 3, pancier 2, župan má, potom rukavice, pancier 6, zručnosť 3, sandále, pancier 3 a magická palička, poškodenie 16 až 28, minus 22, mám ja. A vlastne toto je tá sila. To si môžem doplňať. Ako to si doplníme. Just no. Dobre, takže keď chceme ísť na... Keď chceme ísť ako bojovať, tak musíme ísť do hostinca. A tam môžeme ísť k tomuto. A tu si musíme vybrať podľa toho, že koľko za to dostaneme a čo za to dostaneme. Takže koľko si môžeme dostať. Toto super. Vlastne teraz čakáme, kým sa to spraví. Dobre, takže teraz sme mali súboj vlastne proti tej mojej a proti kostre, proti mňa a proti kostre. Ubrala mi, kostra strelila viac, ubrala mi štvrťku života. Ja som utrela raz a ubral som celý život a získal som 35 peniažkov. Takže to je dosť dobré. Dobre. A tam vlastne si môžete aj pozrieť, keď idete si akože na súboj, no tak si, keď si tam pozráte, tak tam vidíte aj, že čo za to získate a podľa toho si to aj ja vyberám. Takže ako tam robím 4 a keď vidíte, tak volám sa Master 0180, bo to bolo ešte predtým, ja som začala natáčať, ale meno sa už zmeniť nedá, takže a za tým vidíte takú tú zátvorku, že MMM. A to vám ukážem, to musíte ísť spolok, ktorý vytvoril ten môj kamoš, DP. Musíte si dať spolok, ale a tu mám, že MMM. My sme tam on napísal, že my sme MMM. On napísal, že ja master, on ale už není master, tiež bol master. Teraz sa volá DP. Druhý masterka, to som bola ja. A teraz už som Rockstar. A MacGhost, to je ďalší kamoš. On síce nenatáča, ale tiež hrá hry veľa a vie to dobre hrať, takže a preto je to MMM, lebo všetky mená sa začínajú na M, ale teraz sa to už nedá zmeniť, lebo to bolo ešte minulé. Potom nám tu svietia hrybiky. No, povedite, keď máme toto na postavu, no tak tu si môžete pozrieť, že hríbiky, koľko máte peniažkov, tak. No, takže toto bolo na dnes z Shakes a Fidget. Všetko, vidíme sa na budúcej ďalšieho dielu, tak čaute a užívajte rok.